Dobre, tak začali. A, dobrý deň. A myslím, že by sme mohli pomaličky začať. Ja teda, vítajte na seminári, teda webinári o digitalizácie malých a stredných podnikov s pánom Stanislavom Tribusom. Všetko najlepšie k meninám. Ďakujem pekne. Želáme. A, Pán Tribus je z firmy Signy. Um, no a dnešný program, respektíve nejak, prepáčte, som dneska unavená. Čiže dneska získate prehľad o tom, ako zaviesť digitálny podpis, elektronické schvaľovanie dokumentov, ako zrýchliť tým pádom vnútrofiremné procesy a znížiť administratívnu záťaž, lebo však vieme, keď musia behať všetky podpisové kolečka, koľko to vie trvať, niekedy aj 2-3 týždne. Takisto ešte aj aké legislatívne podmienky musí ten digitálny dokument splňať. A, čiže vlastne skrátke, ako vám vie digitalizácia pomôcť k efektívnejšiemu fungovaniu firmy. Takže nechám vám teda slovo, pán Tribus, a Ďakujem. môžete začať. Super, ďakujem. Takže, ako ste počuli, volám sa Stanislav Tribus a mám na starosti vedenie a, podpisovej aplikácie a digitalizácie v rámci firmy Signy na Slovensku. A dneska vám trošku priblížim, že čo je tá digitalizácia, respektíve ako začať s tou digitalizáciou a samotný elektronický podpis. Rozdielil by som to do takých troch častí. To znamená, že najskôr si prejme tú klasickú digitalizáciu, prečo je v dnešnej dobe tá nutnosť digitalizovať firemné procesy a prečo je nutnosť už mať aj rovnako elektronický podpis. A následne, aby to nebolo len o tej teórii, a o tom práve a tých veciach skôr z tej teoretickej roviny, sa pozrieme na tú praktickú, kde by som vám ukázal možno, že len tú časť, ako jednoducho sa dá podpísať pomocou aplikácie Signy. Samozrejme existujú aj iné nástroje, ale tým, že prezentujem Signy, tak samozrejme to bude v rámci aplikácie Signy. Budem rád, ak kedykoľvek vás napadne nejaká otázka, spýtajte sa ma. Samozrejme, ja viem pokračovať ďalej, takže aby na konci to, čo vás napadne počas prezentácie, tak väčšinou na konci už potom to nenapadne toho človeka, tak kedykoľvek sa spýtajte, zastavte ma počas prezentácie, rád zodpoviem, pokiaľ budem samozrejme vedieť odpoveď. Ak nie, tak potom dodatočne viem to dať. Takže prečo je celkovo potrebné digitalizovať firmu? Digitálna transformácia firiem, to je taký pojem, ktorý tu nastal v roku 2018 roku a pretrvávala doteraz. Na Slovensku za minulý rok bolo kompletne digitalizovaných, to znamená, že nepoužívajú tlačiarne, nepoužívajú nejaké na papiere, celkovo nejaké 4% firiem. V rámci priemyslu je to 16%, ale nie je to úplná digitalizácia firiem, ale nastáva tá digitalizácia firiem z dôvodu nejakých tej konkurencie schopností, z dôvodu uľahčenia procesov a administratívnej záťaže. To znamená, že aj samotná Signy dáva nejaké kratšie podpisovacie alebo schvaľovacie cykly, ale aj samotná digitalizácia to prináša. To znamená, vám prináša nejaký cash a vyšší do vašho rozpočtu a samozrejme šetrí čas. To znamená, že využijete toho človeka na inú vec, to znamená nie na inú vec, ale začne sa venovať tej svojej práci oveľa viacej. Zoberme si to z príkladu, keďže ja som obchodník, zoberiem si to len z príkladu mojich podriadených. Ja potrebujem, aby aktívne predávali a nepotrebujem, aby mali nejakú tú administratívnu záťaž. To znamená, snažíme sa aj my v rámci Signy automatizovať tie rutinné procesy a to si prejdeme ďalej. Zároveň sú tam nejaké tie očakávanie zákazníkov. Je tu nejaká generácia Z a podobne.
tí sú skôr digitálne orientovaní ľudia. Bohužiaľ, viacej využívajú tie nástroje, ako možno niektorí starší, a to očakávajú od firiem, keď idú s nimi spolupracovať, že aké tie digitálne nástroje využívajú a majú k tomu väčšiu dôveru a súčasne aj tí zákazníci, aj partneri majú väčšiu dôveru k tým digitálnym nástrojom. A je tam väčšia tá spokojnosť, pretože to nejaký ten zážitok, prináša to nejaký ten úžitok, nejakú tú spokojnosť. Súčasne tie digitálne nástroje majú nejakú bezpečnosť. Každý dbá na tú bezpečnosť a aj prikazujú im to legislatívne zákony, to znamená, je tu nejaká cybersecurity, NIS 1, NIS 2, to znamená, všetko sa audituje, všetko sa pozerá a je to viac zabezpečené, ako keď to riešite niekde na papieri, ukladáte si to niekde, čakáte na nejaké schválenie, podpísanie, tie procesy trvajú 2-3 týždne, potom sa tam antidatujú veci a podobne. A týmto procesom digitalizácie dokážete ten proces z dní alebo týždňov skrátiť na doslova hodiny až minúty. A súčasne prinášate tú konkurencioschopnosť, to znamená, je to nutnosť v dnešnej dobe pre rast firiem. Zoberme si úspešné firmy, každý asi pozná Jim Beam na Slovensku alebo aj iné firmy, ktoré fungujú čisto na dátach. To znamená, zbierajú tie dáta a pracujú s nimi, čiže sú úplne digitálni a tým pádom sa im podarí rozvíjať svoj biznis a spokojnosť tých zákazníkov. To znamená, že keď ja ako zákazník očakávam niečo, to znamená, kúpim si nejaký tovar, dajme tomu, alebo nejakú službu a som nespokojný, tak očakávam, aby bola rýchlo vybavená tá reklamácia, aby som sa opäť vrátil k vám a opäť som nakúpil ďalej. A to je práve ten digitálny nástroj k tomu pomáha. Napríklad nás využíva Alza práve reklamácie a dokážu vybavovať tie reklamačné prostriedky, teda reklamačné vybavenie oveľa rýchlejšie, s tým, že ten zákazník má kompletný prehľad, kde sa nachádza ten reklamovaný tovar a teda je spokojný potom, že vidí, že sa s tým pracuje. Čiže ten digitálny nástroj vám má pomôcť zvýšiť tú vašu konkurencioschopnosť a v prípade nejakých kríz alebo môže nastať nejaká situácia, dajme tomu, ako bol tu COVID, tak tie digitálne nástroje, keďže každý zostal väčšinou doma, vám pomáhali ďalej rásť a pomáhali vám vo fungujúcej firme. Takže oni majú vám pomáhať a nemajú byť nejakým strašiakom. Ten hlavný prínos, ktorý už boli spomenuté niektoré veci, ktoré sú pre firmu, je nejaká ten rýchlosť procesov, to znamená zníženie či už podpisovacieho alebo schváľovacieho procesu z dní až na hodiny a tým pádom viete skôr získať toho zákazníka na svoju stranu. Ja som pracoval dávnejšie pre firmu, kde akože digitalizácia len sa rozbiehala a my keď sme chceli podpísať zmluvu s zákazníkom, musel som naštartovať auto, ísť za tým zákazníkom, nedaj Bože, vznikla nejaká chyba na tej zmluve, musel som sa vrátiť, vytlačiť to, teda opraviť to, vytlačiť to a vrátiť sa naspäť. To sú hodiny zabitého času môjho pre firmu, kde som to vedel využiť iným spôsobom a samozrejme aj nákladovosť. To isté vy stajete na pošte, musím stať na tej pošte a poslať nejakú tú zmluvu. Tá príde niekam, pokiaľ sa to podpíše alebo pokiaľ sa to schváli, vypripomienkuje, dajme tomu, tiež to trvá nejaký ten čas. Samozrejme pracujem s tými dátami, ktoré mám dostupné a tým pádom mi to prináša nejakú tú efektivitu, to znamená, že odstraňujem tú manuálnu prácu. To znamená, že tá digitalizácia mi znižuje chybovosť s prácami nad dokumentami celkovo. To znamená, lebo všetci pracujeme s dokumentami, či sú tu faktúry, či sú tu nejaké zmluvy, či sú tu nejaké výdajky, či sú to nejaké marketingové veci. A IT oddelenie tiež pracuje s niečím. Aj na tom samotnom obchode, keď vydávajú bločky, tak tiež to dávajú do nejakého systému. Čiže my pracujeme stále s tými dátami a keď už mám tie dáta, tak len ich posúvam do systému a proste funguje mi tá firma oveľa rýchlejšie a lepšie. To znamená, prináša mi to ďalšiu vec a to je tá úspora. To znamená bez papiera, tlače, skenovania, pošty, človekohodiny. To znamená, ten človek ma stojí, ten človek je asi najdražšia komodita a ja ho viem, keď to poviem komodita. Je to veľmi drahá časť alebo nákladovosť tej firmy, a ja viem využiť toho človeka tým spôsobom, že aby sa venoval tej svojej práce. Nezabíjal, ako som spomínal, tú prácu tou manuálnou činnosťou, administratívnou, byrokraciou, ale aby to mal automatizované a aby využil ten svoj čas na to, aby napríklad namiesto 4 obchodov mesačne urobil 6 alebo 5.
máme aj reálne výsledky, kde sme to priniesli, máme aj nejaké prípadové štúdie, ktoré sú priamo aj na našej web stránke prípadne. A samozrejme tá bezpečnosť, aby som dbal na tú bezpečnosť v rámci firmy. Keď mám uložené samozrejme aj data u seba, musím mať nejakú bezpečnosť. Ak mi príde nejaká auditná kontrola, kontrolovať veci, kým to povyberám z tých šanánov a podobne, takže je tam nejaká bezpečnosť, je tam nejaká autentifikácia, sú tam časové pečiatky na tých dokumentoch, compliance v rámci legál, to znamená, že vidím všetko. To znamená, je tam aj nejaká tá archivácia tých dokumentov, tie dokumenty mám hneď dostupné. Potrebujem nájsť nejaký dokument. Mne sa stalo, potreboval som od svojho domu, od developera, dokument k elektrifikácii, ako bola urobená, pretože sa mi stala nehoda a tým pádom som musel čakať vyššie týždne na to, kým požiadali to, aby to našli v archíve manuálne. Takto v digitálnom archíve alebo celkovo v tej digitalizácii zadaním pár kľúčových slov dokážete nájsť to, čo potrebujete. Samozrejme, je tam veľká bezpečnosť v rámci tej archivácie, pretože sa musíme riadiť nejakými legislatívnymi požiadavkami. Čo sme to my, alebo sú to rôzne iné spoločnosti, ktoré sa venujú proste iným systémom, sú špecialisti vo svojich veciach v rámci tých digitálnych nástrojov a teda dbajú na tú bezpečnosť a v rámci tých uložených dokumentov. Kde prináša vlastne tá digitalizácia najväčšiu hodnotu, bolo spomenúť pár príkladov. Neviem síce, z akých odvetví ste, čomu sa venujete konkrétne, ale väčšinou tie oddelenia sú všade rovnaké, alebo tie procesy sú väčšinou rovnaké. To znamená, viem to využívať vo salese, ako obchodné zmluvy, nejaké objednávky, kontrakty, nejaké rezervačné zmluvy a podobne. Vo financiách sú to zmluvy, fakturačné veci, objednávky, nakupy, schváľovanie faktúr alebo schváľovanie nejakých dokumentov, že či mi sedí tá rojka, či mi vychádza tá ziskovosť, alebo je tam, som v nejakom mínuse a podobne. V rámci aj HR oddelení sú to nejaké pracovné zmluvy, sú to nejaké dodatky, onboarding toho zamestnanca, to je brutálna vec. Keď vám nastupuje zamestnanec do zamestnania, príde k vám, podpíše nejakú pracovnú zmluvu a teraz ho musím naonboardovať, riešiť všetky veci. Všetko viem riešiť digitálne, proste pošlem mu všetky veci, ktoré potrebuje a on už iba si číta nejaký sales playbook alebo prečíta si nejaké interné smernice a tak ďalej. Nemusím mu to tlačiť. Súčasne viem si sledovať to, že áno, preštudoval si to, zaškrtol si tie veci, ktoré máš mať. Sú tam nejaké školenia v rámci bezpečnosti, to znamená, tie tiež prechádzajú v rámci e-learningu. Čiže neexistuje odvetvie, kde tá digitalizácia nemá dosah. To znamená, čistě realitná spoločnosť, čistě obchodná spoločnosť, výroba. Strašne veľa výrobných firiem využívajú napríklad elektronický podpis v rámci schváľovania a podpisovania nejakých výrobnej súčasti, to znamená vyrobia nejakú várku alebo paletu nejakého výrobku a je tam nejaký kontrolór kvality, sú tam nejakí ďalší ľudia, ktorí to musia podpísať, týmto spôsobom to vedia digitalizovať a zmapujú si dané procesy. V rámci legál sú tu nejaké NDA zmluvy, sú tu nejaké ďalšie iné rámcové zmluvy a podobne, dodatky a podobne. A v rámci ostatných oddelení, či je to IT, servis, nejaký marketing, výroba a podobne, tak sú to nejaké odovzdávacie protokoly, preberacie, servisné zásahy, dodacie listy, nejaké výrobné listy, marketingové materiály a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže neexistuje oddelenie, kde by digitalizácia nemala ten dosah, ako som spomínal. Pripravil som si tu nejaké nástroje ako príklady, ktoré sa využívajú, samozrejme ich XY strašne veľa, ale sú to také základné v rámci salesu alebo celkovo aj toho managementu, tak, alebo aj financií, čiže jeden nástroj prekrýva aj viacero, sú to nejaké ERP systémy, CRM systémy, čiže zákaznícke, dokument management systém na schvaľovanie dokumentov alebo pripomienkovanie, sú tu kontrakt, nejaké cykly. Existujú rôzne no-code, low-code platformy, to znamená, sú to tie lacnejšie, sú to nejaké SaaSové služby, alebo potom môžem ísť do tých drahších, je to nejaký SharePoint, alebo SAP, alebo nejaký interný vývoj, čiže develop. To znamená, že ten nástroj závisí od toho, digitálny, od toho, čo očakávam, čo mi má priniesť a samozrejme, aká veľká firma som. Tie no-code, low-code platformy sú cenovo lacnejšie a oni sú pripravené na to, aby sa hlavne integrovali s inými nástrojmi. Tie väčšie nástroje, proste, či už je to Microsoft alebo podobne, tak samozrejme tá cena je trošku vyššia,
ale tiež keď potrebujem nejaký robustný systém ako SAP alebo podobne, to znamená, že som obrovská firma, tak v tom prípade má SAP zmysel. Hej, tiež to beriem ja nie od toho, že OK, sme dvojmiliónová firma, máme 30 zamestnancov, potrebujeme SAP. Nie, nepotrebujete. Treba si to zmapovať, pozrieť, lebo existujú aj lacnejšie nástroje. Pokiaľ ste už väčšia firma a tých pobočiek a celkovo tie procesy máte oveľa zložitejšie a potrebujete mať oveľa viacej tých dát k dispozícii, samozrejme vtedy idem do takéhoto robustnejšieho nástroja. V rámci financií nákupu pracujete už 100% s nejakým fakturačným softverom, či je to Pohoda, Cross, alebo nejaká Abra, alebo nejaký iný nástroj, Money 4. Sú to nejaké data analytické nástroje, ktoré sú dôležité pre finančné oddelenie, aby si sledovali ten vývoj, nákladovosť versus ziskovosť, vývoj, prognózu, kde vedia aj predpokladať, aký bude vývoj do budúcna a tak ďalej. Takže tam to využívajú hlavne HR oddelenie, nejaké HR informačné systémy, Recruit, Jobka, Alveno a podobne, Olymp a tak ďalej, kde evidujú kompletnú evidenciu toho zamestnanca a tým pádom majú dostupné tie dáta a vedia to tam archívovať po dobu nejakých 70, 40, 30 rokov podľa toho, ako im to prikazuje legislatíva. A teda majú všetko tam evidované od prvotného kontaktu až dajme po tú výpoveď toho zamestnanca, všetko si tam vedia nájsť. Legal, taktiež je to contract management, napríklad od Sequence, alebo document management systém DocuArt a nejaké iné ďalšie ako DocuFlow a podobne. V rámci IT servisu a výroby to môže byť Trello alebo nejaké Microsoft nástroje, či sú to nejaké projektové a podobné nástroje. A samozrejme nad tým všetkým tak tiež vy potrebujete interne komunikovať medzi zamestnancami. A na tú internú komunikáciu je napríklad Slack alebo Teams. Tá digitalizácia v rámci tých jednotlivých nástrojov, aj tá interná komunikácia, to neznamená, že by ste sa teraz nemali stretávať. Ja som za to, aby sa stretávali ľudia, aby proste komunikovali medzi sebou. Toto má pomôcť vášmu biznisu, aby rástol alebo aby bol udržateľný počas celej doby fungovania a aby prinášal tú radosť aj pracovať tých zamestnancov. Jednoduchšie sa pracuje, keď pár klikmi mám všetko vybavené, ako od rána do večera klikám, aby som to vyplnil dané formuláre a podobné veci. Tie nástroje a tie jednotlivé oddelenia musia taktiež medzi sebou spolupracovať. Management požaduje nejaké veci, to znamená od salesu, od financií, marketingu, IT, HR a právneho. Súčasne sales musí spolupracovať s právnym, s financiami, HR pracuje so všetkými, aj to IT, to znamená, že musí tam byť nejaká spolupráca. Na tú spoluprácu v rámci digitalizácie funguje nejaká API. To znamená, aby dáta sa medzi sebou nejako prelievali, aby to, čo potrebujem, som získal. Samozrejme, v rámci GDPR s nejakými obmedzeniami, na čo mám právo, na čo nemám právo, to tiež je súčasťou tej digitalizácie, to neznamená, že si vyberiem teraz šanón, preštudujem si všetko o tom zamestnancovi, ale mám nejaké oprávnenie, čo môžem vidieť, čo nemôžem vidieť. Napríklad v rámci salesu to môže byť nejaké nástroje nad Microsoft 365, nejaký Pipedrive, môže to byť nejaký HubSpot alebo podobne. Na tým všetkým v rámci financií môže byť potom SAP alebo Money 4 alebo nejaké ďalšie veci, SAP ako taký väčší robustný systém. V rámci marketingu väčšina využíva Canvu alebo nejaké AI nástroje. Tá AI prišla, ľudia to využívajú, ale nemajú urobenú tú digitalizáciu. Potom budú mať ten digitálny deficit. Mám zákazníka, krásne slovo, ktoré som teraz povedal, máme digitálny deficit. Tak som sa spýtal, že ako to myslíte? No, že nestíhame. Proste naša konkurencia už má tie digitálne nástroje a my nestíhame. Na zavedenie digitálneho nástroja, to si prejdeme nižšie, treba nejaký ten čas. V rámci IT oddelenia, Airtable, ten tiež vie komunikovať medzi jednotlivými oddeleniami, Jobka v rámci HR, Sequence a tak ďalej, tak ďalej. A v neposlednom rade, kde som to označil, tou fialovou farbou je zákazník. Ten zákazník potrebuje taktiež s vami komunikovať, lebo každá firma funguje na základe zákazníkov alebo partnerov a tým pádom oni komunikujú s vami tiež. Potrebujú sa dostať tiež nejakým tým informáciám potrebným, ktoré sú pre nich. Takže pre neho je to nejaký mail alebo nejaké, keď má prístup do nejakého informačného vášho systému, ale väčšinou je to ten mail a on potrebuje mať tiež ten správny pocit, že áno, je s tými správnymi ľuďmi. A manažment potom využíva na to, aby mal dohľad nad všetkým nejaký, dajme tomu Power BI som tu dal. To znamená, že
má nástroj, kde si analýzuje každé jedno oddelenie, vie budžetovať, vie pripraviť ďalšie veci na to, aby všetko fungovalo tak, ako má. A teda toto môžu bežať, všetky tieto digitálne nástroje môžu bežať buď lokálne, alebo teda ideálne v dnešnej dobe to beží na nejakom cloude. Ja som to dal napríklad logo Microsoft Azure, pretože to je asi najčastejšie používaný cloudový prehľadač. Je sranda, že v roku 2017 prišli cloudy a vtedy cloud došiel, že aby ste si všetky veci dali do cloudu zo svojho servera. Bolo, že nie a potom prišiel taký boom, že zrazu všetci išli do cloudu. No ale s tým, že zabudli na to, že treba aj do cloudu niečo dať a to sú digitálne nástroje. A ako začať vo firme digitalizovať? Nie je to, že prídete a teraz ideme digitalizovať. Ideme digitalizovať celú firmu a ideme to urobiť hneď. Nie. Najskôr si treba zmapovať procesy, to znamená jednotlivé procesy, ktoré mám. Buď si zoberiem nejaký jednoduchý nástroj, napríklad elektronické podpisovanie je brutálny nástroj na to, že mi zmapuje tie procesy, ako fungujú, zistím, že aha, tak tento proces tu mám navyše a je zbytočný, čiže potrebujem si zmapovať procesy jednotlivých oddelení, ktoré sú vo firme. Následne zmapujem si to, že čo očakávajú tie jednotlivé oddelenia od tej digitalizácie, to znamená, aký má to mať prínos pre nich, čo im to má pomôcť, to znamená uľahčiť tú prácu, alebo ja neviem, že namiesto toho, aby som pracoval do 4. budem pracovať už iba do 3. Vymýšľam si. A taktiež, aký má nástroj prínos pre ten manažment. Čo očakáva manažment od toho, že im má priniesť napríklad tá digitalizácia, že zvýšiť, ja neviem, tie obchody, máte viacej dát k dispozícii a tak ďalej a vedieť s nimi pracovať. Takže treba si na to pozrieť a ísť postupne na to. To znamená ísť jednotlivými oddeleniami. Nie hneď, ale jednotlivými oddeleniami a postupne, pretože každá digitalizácia zaberie čas. Digitalizácia nejakého obchodného oddelenia zaberie čas, digitalizácia personálneho oddelenia zaberie čas a postupne. Takže ide o to, že aký mám aj budget pripravený na to a postupne idem zavádzať tie jednotlivé nástroje na to, aby som úplne digitalizoval firmu. Čiže pozriem sa aj na ten budget a samozrejme rozložím si to tak, aby to malo nejaký efekt. To znamená v priebehu 1 roka, v priebehu 2 rokov, 3 rokov, ako to chcem zdigitalizovať, ako chcem fungovať, aby to nemalo nejaký vplyv na chod firmy. Tá digitalizácia nemá byť strašiak. Neviem, či ma vidíte v kamere, ale keď si takto dáte ruky, ako keby ste sa išli pomodliť, tak väčšinou hore máte nejaký ten palec, buď pravý alebo ľavý. Teraz urobte to, že vlastne iba vymente tie prsty. Je vám to také neprírodzené, teda palce. Je vám to také neprírodzené. Hej? Nič sa nezmenilo, len sa zmenil ten proces toho, že ste dali hore iný palec. To isté je digitalizácia. To znamená, že tie procesy vám zostávajú, aké máte, len ich začneme robiť inač. Začneme ich robiť trošku efektívnejšie, lepšie. A to má priniesť tá digitalizácia. Teraz si prejdeme niečo. Bolo všetko jasné, alebo sú nejaké otázky v rámci digitalizácie? Rád by som sa spýtal, alebo by som rád prešiel potom na samotné signy. Počujete ma, alebo? Áno, zatiaľ všetko jasné. Áno, super, ďakujem. Čiže teraz by som niečo povedal o ľadom signy. V rámci tej digitalizácie sme si prešli a jeden z nástrojov v rámci tej digitalizácie je aj podpisová aplikácia Signy. Je to webová aplikácia, to znamená, viete ju používať odkiaľkoľvek, z akéhokoľvek zariadenia. Je responsívna, to znamená, že môže byť kdekoľvek na svete, stačí mi pripojenie na internet a mailové konto. To znamená, že nie som obmedzený nejakým priestorom a viem vyriešiť hneď tie veci, to znamená v prípade schváľovania faktúr alebo podpisovania tých dokumentov, tak proste nemusí čakať na mňa celé obchodné oddelenie alebo nejaká zmluva, ale viem to vyriešiť pár klikmi, aj keď som na dovolenke, dajme tomu. Je plne v súlade s nariadením a európskou právnou legislatívou EIDAS, ktorá bola nariadením parlamentu a rady v roku 2014 a prijatá bola v roku 2016, teda začala sa používať účinnosť a prijali ich priamo všetkých 28 členských štátov, to znamená aj Slovensko. Aplikácia je jednoduchá, to znamená, musí spĺňať tieto 3 základné veci, musí byť jednoduchá, bezpečná a rýchla. To znamená, musí byť ovládateľná, takže na pár klikov
užívateľsky viem, kde mám kliknúť, čo mám urobiť a tak ďalej. Musí byť hlavne bezpečná. My dbáme veľmi na bezpečnosť, u nás prebiehajú niekoľko každoročne penetračné testy, prebiehajú u nás auditné, GDPR a ISO certifikáciu máme každé 2 roky. To znamená, že u nás vždy prebieha tá kontrola všetkých dát, pretože pracujeme s nejakými citlivými údajmi. A samozrejme musí byť rýchla, to znamená, musí mať aj prínos pre toho zákazníka, to znamená, že nečakám na to, aby som to podpísal, ale viem to podpísať hneď, nečakám na nejaké verifikáciu alebo podobne. Tým, že je jednoduchá, ako som spomínal, stačí vám mobil, tablet alebo nejaký notebook, nejaká e-mailová adresa samozrejme a viete to používať odkiaľkoľvek, idete to hneď na pár klikov podpísať a musí byť rýchla, to znamená, je to nejaký odhad, to beriete iba odhad, napríklad viete podpísať dokumenty do pár minút, ale súčasne ako sú štatistiky, to znamená, že nejakých 95% dokumentov je podpísaných do 24 hodín, lebo samozrejme nie každý má hneď, vie to podpísať, alebo je na stretnutie, alebo podobne, ale také dáta krásne sú aj, väčšinou si prizývame paketu na rôzne webináre, a pretože majú dobre urobenú, máme prípadovú štúdiu s nimi a to znamená, že oni napríklad podpisujú tie Z-boxy, kde majú umiestnené na rôznych tých parcelách, či sú to súkromníci alebo sú to nejaké firmy, kde už majú dlhšie kontrakty, tak vždycky musia podpisovať s nimi zmluvy o tom, že môžu prenajímať si ďalej priestor, tá zmluva je tiež platná, myslím, že na pár rokov alebo na 1 rok a podobne. A predtým podpis dokumentov im trval zhruba 2 týždne. Teraz to majú podpísané do 3 dní, ako to je maximum, s tým, že vlastne áno, sú zákazníci, ktorí to chcú stále podpisovať papierovo, tomu akože je utopia si myslí, že 100% teraz procesov bude hneď automaticky riešené elektronicky. Majú aj tie, ktoré sú papierové, ale dokopy 80% dokumentov je riešených práve elektronicky. Takže oni z týždňov prešli na dní, ale je to v priemere do 3 dní. Majú podpísané tie dokumenty. Dokumenty, ktoré sú dané do aplikácie a sú poslané na podpis, musia byť zabezpečené a sú zabezpečené. Čiže my všetko hashujeme, ukladáme všetky logy, zaznamenávame kompletnú auditnú stopu, to znamená, je tam nejaký kontrolný list, je tam nejaký audit trail, presne čo sa kedy dialo s dokumentom. A takto podpísané dokumenty sú platné v rámci celej Slovenskej republiky, Česka, Európskej únie, Ameriky, českých, azijských, afrických krajín a aj Austrálie. Čiže mám nástroj, ktorý mi pomáha podpisovať dokumenty aj so zahraničnými partnermi, kdekoľvek som na svete a kdekoľvek oni sú na svete. Aby sme si uzrejmili, že ten podpis, každý pozná podpis na papieri a väčšina z vás pozná hlavne podpis, kde cez Slovensko podpisuje so štátom alebo s niekým kvalifikovaným certifikátom cez elektronický občiansky preukaz. Áno, to je pravda, ale okrem toho existujú 3 typy podpisov. To znamená, je to nejaký jednoduchý elektronický podpis. Simple Electronic Signature, preto je tam tá skratka SES. Je to najnižšia úroveň podpisu. Vy keď posielate mail, na konci je väčšinou, to všetci nazývame, že to je vizitka. Nie, je to podpis. Vy si upravujete podpisový vzor v rámci mailu. Alebo keď vám pošlem dokument na to, aby ste mi ho podpísali, pošlem vám ho mailom, vy si ho vytlačíte, podpíšete, oskenujete, pošlete mi ho naspäť. Ja tú právnu istotu, že ste to podpísali, vy nikdy nebudem mať. A je to najnižšia práve úroveň podpisu, pretože neobsahuje časové razítka, elektronické pečate, nie je spojená priamo s vami ako s podpisujúcim ten dokument. Vyššia úroveň je práve zdokonalený elektronický podpis ZEP alebo Advanced Electronic Signature, je priamo spojená s vami ako s podpisujúcim. To znamená, vám príde ten dokument na podpis a existujú rôzne formy, ako sa verifikovať. Najštandardnejší spôsob je, že vám do vášho mobilu príde následne pred podpisom SMS-ka s PINom, ktorý zadáte, podpíšete sa a potom sú ešte ďalšie nadstavby, že musíte odfotiť napríklad doklad totožnosti alebo urobí vám to priamo selfie a ďalšie veci. To znamená, to sú nejaké nadstavby, väčšinou to využívajú u nás finančné inštitúcie ako Finportál, univerzálna maklérská spoločnosť a ďalší.
To znamená, že oni, alebo ja neviem, Danupay, tak oni si proste potrebujú kvôli onboardingu, podpisu zmluvy mať aj takéto ďalší doklad, ale 90% firiem alebo 95% firiem až využíva klasický štandardný B2B, tak to využíva overenie cez SMS kódom s tým, že na ten dokument je daný potom certifikát, časové razítko a elektronická pečať. A vďaka tomu je zachované to, že ten dokument je potom právoplatný a je to dokonalý elektronický podpis. Najvyššia právna forma je kvalifikovaný elektronický podpis. A tiež predtým bol známy ako zaručený elektronický podpis, ale názvoslove sa zmenilo. Je to Qualified Electronic Signature. To je ekvivalent notárskeho overeného podpisu. Najvyššia právna istota, komunikácia medzi ostatnými krajinami. V rámci toho slovenského by som vedel aj dlhšie rozprávať, ale pretože všade inde majú, lebo je celkovo v rámci Európskej únie akceptovaných niekoľko formátov toho kvalifikovaného podpisu, len bohužiaľ ten slovenský, ktorý podpíšete cez Slovensko v zahraničí neprečítajú, ale tak to je vedľajšie. A čo je dôležité, že takto podpísaný dokument, či už je to Advanced Electronic Signature alebo Qualified Electronic Signature, musí obsahovať elektronickú pečať. Čo tá elektronická pečať je? Je to to, že po podpise ten dokument je zabezpečený proti zmenám, to znamená, že je zachovaná, že ten dokument sa počas celej doby nemenil, nebola tam nejaká zmena urobená a všetky podpisy sú právoplatné a obnovujú sa tam certifikáty a časové razítka, ale hlavne, že ten dokument po podpise nebol menený, bola zachovaná autenticita dokumentu a integrita daného dokumentu s podpisujúcim. Výhody Signy sú tie, že je to na neobmedzený počet užívateľov, jedna licencia, celá firma môže pracovať. Čiže aj tých podpisujúcich. Neobmedzený počet pracovných staníc, to znamená, máte rôzne oddelenia, viete mať rôzne pracovné stanice v rámci aplikácie Signy a stačí vám jedna licencia, to znamená, môžete mať HR oddelenie, sales oddelenie a tak ďalej, s tým, že každý užívateľ má nejaké práva, to znamená, ktoré pracovné stanice môžem vidieť a či vidím všetky dokumenty, či vidím iba svoje dokumenty, alebo aké mám práva ďalšie. Je veľmi jednoduchá, user-friendly, sa mi páči slovo niektorých našich zákazníkov, že vaša aplikácia je super, lebo je blbovzdorná. Berieme to ako našu výhodu, pretože tým zákazníkom uľahčuje tú prácu, že nemusia teraz, že kde mám čo kliknúť, ale naviguje ich to a tým pádom je úplne jednoduchá na ovládanie. Je tam flexibilita úrovni podpisu, to znamená, vy si vyberiete, aký typ podpisu. To znamená, my ako poskytovateľ aplikácie na podpis zodpovedáme za podpis. Vy ako ten, ktorý posiela ten dokument na podpis alebo posiela ten dokument na podpis, tak zodpovedá za obsah toho dokumentu. My nevieme, čo posielate a nikdy nemôžeme vedieť z bezpečnostných dôvodov a nemáme dôvod, prečo vedieť. To znamená, vy si vyberiete, že ako to chceme podpísať, keďže aplikácia obsahuje všetky spomínané druhy podpisov. Samozrejme, archivácia tých dokumentov podľa toho, ako dlho potrebujem, 10, 20, 30, 40 rokov podľa legislatívy, ako má byť, pretože nie je archív ako archív, s tým, že vlastne podľa typu dokumentu archív viete archívovať na 30, 40 rokov, 10 rokov a s tým, že tam dochádza k protokolárnemu výmazu, ale s tým, že predtým sa vás systém spýta, môžem už vymazať tento dokument? Áno, protokolárne ho zmažem a tým pádom je zaznamenané, že ho protokolárne zmazal. Samozrejme, integrácia s inými systémami. My sme už taká čerešnička na torte, to znamená, máte nejaký dokument management systém, máte CRM systém, potrebujete posielať tie dokumenty na podpis, my sme už iba tá čerešnička na torte, kde sa radi integrujeme do rôznych systémov, čiže vo vašom hlavnom systéme sa vytvárajú dokumenty, pošle sa to cez nás, to znamená, že vytvorí sa vo vašom hlavnom systéme, cez API to príde k nám, následne to príde k zákazníkovi, podpíše sa to a vlastne potom vám to padá naspäť do systému a vy stále pracujete vo svojom systéme, do našej aplikácie nemusíte teoreticky vstúpiť. A máme rôzne moduly, ale tak to už je na individuálne stretnutie. A ako som spomínal, radi sa integrujeme do softverov, takže v spoločnosti nás majú integrované vo viacerých systémoch. Viaceré spoločnosti využívajú viacero systémov, majú jednu API a teda vedia to integrovať do viacerých systémov a tých podpisujúcich na konci môže byť XY, to znamená, že niekto mi to môže schváliť, podpisovať mi to môže takým spôsobom, keď sa to ukončí kolečko podpisovania, naspäť sa vám to vráti do vášho nejakého systému, či už je to nejaký Helios alebo Karat Software alebo PyDrive,
alebo podobne. A my už máme urobené strašne veľa konektorov, je tu iba zo pár, to sú asi najpoužívanejšie v Česku a na Slovensku systémy od Microsoftu, ja neviem, Pipedrive, SequenceUp a tak ďalej, Helios. Takže už máme robené konektory, máme tie praktické skúsenosti, keďže máme tých zákazníkov okolo 2500 až aj viacej. To znamená, že sú to spoločnosti od takéhoto a od retailu až po nejakú výrobnú spoločnosť, takže máme praktické skúsenosti s akýmkoľvek systémom a akýmkoľvek procesom. Takže toto len zo pár, kde sme už integrovaní, ak keď našli medzi nimi niektorí, ktorí využívate, že už ste začali tú digitalizáciu, alebo tá digitalizácia u vás prebieha, tak vieme sa naintegrovať na akýkoľvek systém, pretože už tam jedným klikom sa vieme pripojiť v úvodzovkách. Počkajte, nejako... Dobre. Čo je výhoda ďalšia v rámci Signy je to, že my vieme urobiť kompletne aplikáciu do vašich farieb, každý jeden mailový komunikačný nástroj, teda komunikácia prebieha v rámci mailov, tak každý jeden mail, aj pripomienkové maily, vedia byť kompletne vo vašich farbách, vo vašom brandingu, takže reálne ten zákazník alebo nejaký váš obchodný partner ani reálne nevie, že niečo, že nejaké Signy je, samozrejme má tam niekde, že áno, že je to podpísané cez Signy alebo podpisuje prostredníctvom toho nejaké vyhlásenie tam je, ale kompletne tie správy vedia byť vo vašich farbách. A tam som spomínal, že zaznamenávame kompletne auditnú stopu, audit trail, takže na tej ľavej strane mám nejakú tú históriu dokumentu od jeho vytvorenia až po jeho uzavretie. A k tomuto dátumu poslednému a času sa dáva elektronická pečať a časové razítko. Vidím tu protistranu, kompletne čo sa dialo, to znamená IP adresa, že bol overený SMS-kou, tu som to dal s dokonaleným podpisom napríklad, print screen, kedy to podpísal, kedy si zobrazil vlastne ten dokument, z operačného systému, akého podpisoval, z prehľadača. Takže všetko je zaznamenané a vie sa to spätne dohľadať. S tým, že aj tam vidím na tej úplne pravej strane, teda z mojej strany aspoň, že vlastne napojenie na Trusted List, to znamená na Európsku úniu v rámci listu dôveryhodného poskytovateľa služieb, dokedy je platné ten certifikát, časové razítko, to znamená, tam mám do roku 2027, a každý jeden detail o podpise, o časovom razítku, takže viem si všetko spätne dohľadať a tým pádom viem si validovať každý jeden podpis, že či bol právoplatne podpísaný. Ja vám následne aj ukážem, že ako si to viem jednoducho validovať. To znamená, tu je tá validácia, to znamená, podpísal som to ad electronic signature, to znamená advance s dokonalým podpisom, preto tým žltým je ten qualified žltým, ale vidím, že kedy som to podpísal, vidím, že všetko prešlo v poriadku, vidím tu detálny report, takže viem si všetko pozrieť a viem si takto overiť akýkoľvek dokument, ktorý mi príde cez hociakú, dajme tomu podpisovú aplikáciu, kde bol podpísaný a viem si ho takto validovať jednoducho. Uvediem aj príklady, pretože nebudem rozprávať takto v teórii, ale napríklad GS1 Slovakia podpisuje, ako keď začali spolupracovať s nami, tak áno, robili si research podpisu tých poskytovateľov aplikácie na podpis. Vzali si nás, pretože z dôvodu supportu, z dôvodu jednoduchosti a do 2 týždňov to vedeli používať. Mysleli si na začiatku, že nejakých 30% zmluv budú podpisovať elektronicky, skončili na 70% zmluvách a ich cieľ je do nasledujúceho roka na 90% zmluvách skončiť podpísaných elektronicky. Úspora oproti tomu, úspora celkovo je oveľa vyššia, ale len na poštovnom ušetrili 1500 eur ročne. Tým, že každoročne získajú zhruba okolo 500 zákazníkov, čiže pekný počet, ktorý získavajú, tak ale len na poštovnom ušetrili 1500 eur minus tí ľudia, ktorým by museli vystať rady a tak ďalej, tak tá úspora je oveľa väčšia, takže prináša to ten nejaký benefit. Zrýchlili sa im podpisovanie tých dokumentov, to znamená, že aj pripomienkovanie samotných dokumentov, ako mi rozprával pán Dubkala, CEO, to znamená, že oni keď pošlú ten dokument na podpis, výhodou je to, že im to nepripomienkujú, ako keď im to posielajú veľmi často, a tým pádom dokážu podpisovať tie dokumenty, že hneď nemusia čakať, kým príde. Veľakrát sa stalo, že sa stratil ten dokument alebo ani neprišiel a takto to majú podpísané hneď. To znamená, že
toto je v rámci jeho slova, sme rozhodne v plusových číslach, ale aj keby sme boli na nule, tak len za to zjednodušenie a zrýchlenie celého procesu to stojí. Čiže neznamená, že hneď automaticky budeme mať nejaké plusové čísla, ale tej digitalizácie ide o to, aby ste ušetrili a aby ste mali tie čísla v pluse, ale zároveň ušetriť to prácu manuálnu tomu človeku a tú chybovosť. To znamená, že viete oveľa rýchlejšie pracovať s tými dokumentami. A toto je napríklad vzor, že čo dokážeme urobiť, je to v rámci stredoslovenskej energetiky, to znamená, vieme urobiť to, že máte nejaký web alebo niečo podobné, vyplníte údaje, ktoré sú za vás potrebné a iba dáte napríklad, že odoslať podpisu. Vám príde v tom momente notifikácia na to, aby ste podpísali dokument, podpíšete ho a už jednotlivé oddelenia v rámci toho servisu v stredoslovenskej energetike alebo v rámci toho týmu dostanú informáciu, či už je to objednávkové oddelenie, či je to fakturačné oddelenie, či je to servisné oddelenie. To znamená, už vedia plánovať ďalšie veci a tá automatizácia, keď už mám raz tie dáta, tak mi prináša to, že proste viem efektívnejšie plánovať veci a teda nečakám na servis 3-4 dní, ale mám ho v priebehu pár hodín. Napríklad firma Baník a Syn využívajú nás taktiež v rámci podpisovania a oni napríklad aj celkovo digitalizujú tú firmu, stále ju ešte digitalizujú, ale napríklad vedia robiť servisné zásahy v priebehu pár hodín. Fakt pár hodín servisné zásahy, pretože majú na tom digitálne nástroje. Čiže elektronický podpis alebo celkovo tá digitalizácia nie je len trend, ale je to už štandard, ktorý by mali mať moderné firmy. Firmy, ktoré ho už nasadili alebo ešte nasadia dnes, tak majú fakt tú konkurenčnú výhodu oproti ostatným firmám, ktoré ešte len váhajú na tom, že či idem do toho alebo neidem do toho. Takže otázka v dnešnej dobe nie je o tom, že či budem zavádzať elektronický podpis, či budem zavádzať nejaký digitálny nástroj, ale ako a kedy ho začnem implementovať. To je teraz tá otázka, ktorá nastáva pre firmy. Ako som spomínal, rád by som vám ukázal vlastne, ako pošlem dokument na podpis a jednoducho ako podpíšem, bez nutnosti nejakej inštalácie aj tej protistrany. Toto viem nejako zmenšiť. Vidíte moju obrazovku? Áno, vidíme. Verím teda, že aj ostatní. Áno, dobre, super. Čiže ako som spomínal, Signy je webová aplikácia, to znamená, že jednoduché prihlásenie, vieme sa prepojiť aj z Entra ID, to znamená z Active Directory. Jednoduché prihlásenie, vieme robiť aj viacfaktorové prihlásenie, teda keď je to potrebné z dôvodu nejakej vyššej úrovne bezpečnosti. Toto je nejaká pracovná stanica, s ktorou sa pracuje, sú tu dokumenty, ktoré čakajú na mňa, čaká na protistranu a vy si kompletne viete sledovať, čo sa deje z dokumentu. Či tá protistrana, ten zákazník alebo nejaký interný zamestnanec dostal e-mail, či si e-mail otvoril a či si preštudoval tú zmluvu. Je tam nastavená expirácia, dokedy by to mal podpísať. Viete to meniť aj individuálne na dokument, defaultne sa na začiatku nastaví, s tým, že mu chodia pripomienkové maily, že pozor, do zajtra treba podpísať, pozor, dnes treba podpísať tento dokument. Následne sa to prepne do tejto konky, čo skoro vyprší, vy viete kontaktovať toho zákazníka, že kde je problém. No a následne to viete mať tu na podpísaných dokumentov ako nejaký prehľadný archív, kde viete dávať do nejakých štítkov, zložiek a podobne. Nebudem prechádzať všetky funkcie, lebo to by sme to boli dlho. S tým, že ako som spomínal, pracovných staníc môžete mať XY a budete tam mať určite nejaké oprávnenia pre toho zamestnanca. Ak priamo dávam dokument, že nemám to prepojený so systémom, viem tam vložiť Word, Excel, PowerPoint, viem tam vložiť nejaký hlavný dokument, plus tam viem dať nejaké prílohy, XY príloh a v rámci tých príloh viem nastaviť, či ktorú prílohu kto vidí, kto ju podpisuje, či ju vidíme iba my interne, alebo podobne, to znamená, viete robiť ďalšie nástavby. A idem teda vytvárať návrh, to znamená, idem vytvárať podpisový scenár, toto, čo má podpisovať. Takže ja si tu napríklad premenujem na SLK. Ako som spomínal, viete prenastaviť nejaké tie všeobecné nastavenia, multijazyčná, to znamená, viem priamo už poslať ten dokument, teda aplikácia príde aj mailová notifikácia v danom jazyku, ktorú potrebujem, keď komunikujem so zahraničím, s tým, že vlastne nepreloží to obsah dokumentu, ale iba tú aplikáciu. A v rámci tých podpisujúcich tu môže byť XY podpisujúcich. Dôvod je jednoduchý, je nám jedno, aký je veľký ten dokument, je nám jedno, koľko je tam podpisujúcich, pretože na tom dokumente bývajú aj 3-4 podpisy, aj viac. A teda idem vytvárať si nejakého podpisujúceho, dám si tu niekoho, kto bude podpisovať, s tým, že ja potrebujem hlavne e-mail, jeho telefónne číslo, ak nemám telefónne číslo, jemu príde mailová notifikácia, teda jemu príde
nejaká výzva k tomu, aby zadal to telefónne číslo pred podpisom toho dokumentu, kde mu príde ten PIN na overenie. A tu je nejaká rola, to znamená to, čo má robiť. Aplikácia umožňuje nejaké také basic, také základné schvaľovacie kolečko, to znamená, vie mi to schváliť tento dokument, následne mi to podpíše a nejaké fakturačné oddelenie mi berie na vedomie, že daný dokument bol podpísaný a teda viem vystaviť faktúru alebo založiť nejakú servisnú zákazku. A súčasne je tu to podpisuje, znamená, že to je dvojfaktorové s dokonalým podpisom. Je tu možnosť podpis certifikátom, to znamená cez elektronický občiansky preukaz alebo cez USB doklad alebo cez nejaký iný certifikát v zahraničí hlavne. To znamená ten kvalifikovaný podpis. Bank ID na Slovensku nefunguje, funguje v Česku, u nás je bankové tajomstvo. Podpisuje SMS PINom, to je skôr taký, alebo podpisuje bez overenia, to je ten jednoduchý podpis, to sú hlavne tie preberacie protokoly, odozdávacie protokoly a podobné veci. Sign znamená to napríklad pre auto a podobne sme vybavovali, riešili, to znamená, my im vybavíme certifikát a vedia takto podpisovať cez certifikačnú autoritu dokumenty. Rovná sa to kvalifikovaný certifikát, rovná sa to podpis pred notárom. Takže takéto možnosti tu sú. Ja si nechám tých podpisujúcich iba týchto dvoch s tým, že nastavím to, že prvý mi to bude podpisovať tento Marko Tribus. A teda pokračujem na obsah dokumentu. Teraz, čo je dôležité, musím umiestniť miesta na podpis. Toto vieme urobiť úplne automatizované. Vieme presne povedať, kde majú byť miesta na podpis, len kvôli demo ukážke to mám takto. S tým, že ak mám mať parafón na viacerých stranách, si to takto skoriujem a viem to jedným klikom podpísať, pretože aplikácia umožňuje aj hromadné podpisovanie dokumentov. Mám to urobené, odosielam k podpisu. Super, daný dokument putuje k tomuto Markovi Tribusovi. Ako som spomínal, vy si viete kompletne sledovať, čo sa deje s dokumentom, to znamená, mám tu nejakú tú históriu dokumentu a viem, čo sa deje, nejakú auditnú stopu, alebo cez takéto ikony, niektorí majú radšej tie ikony. A ja sa dám teraz rýchlo do inkognita okno a idem sa prihlásiť, ako keby som bol váš zákazník alebo nejaký váš zamestnanec, dajme tomu. To znamená, že ja sa nemusím nikam prihlasovať, nikde hlásiť, ani nic si stiahovať. Pardon. Super, tak sme sa trafili do hesla. Takže tu ma čaká nejaký dokument, ako som spomínal, všetko vieme dať do farieb vašej spoločnosti. Nikde som sa neprihlasoval, nikde sa nehlásim. Iba mi stačí mail, dám si zobraziť dokument, vlastne preštudujem si, o čom je ten dokument. Super, prenám nejakého mrkového šalátu. Chceme žiť zdravo, tak si ideme prenajať mrkový šalát a idem to podpísať. Mne príde súčasne SMS-ka s PINom, všetko prebieha v reálnom čase, pretože je zaznamenaná auditná stopa. Škoda, že má vypnuté zvuky, než by ste to počuli. Tu je 4996. A teraz sú možnosti, ako sa podpísať. Samozrejme je to všetko o nastaveniach. Vieme stanoviť iba, že sa bude podpisovať iba stylusom. Textom znamená nejaký font, kde si vyberiem nejaký font, aký chcem, aby si to premenovať ešte ďalej. Alebo stylusom, to znamená nejakým ťahom pera, myšky alebo podobne. Alebo naskenovaný obrázok s pečiatkou. To skôr funguje pre takú automatizáciu pre vás. Ak som napríklad na desktopovom počítači, viem si dať podpis na telefóne, príde mi SMS s odkazom, kliknem na odkaz a podpisujem sa ťahom prsta na smartfóne. Ak to mám hotové, vložím podpis, super, gratulujeme. Daný dokument putuje ku mne, ako k tomu to vytváral ten dokument, teda k tomu, že sa danú spoločnosť u vás podpisovať. To znamená, že vy ako konatelia, štatutári alebo podobne. To znamená, mne príde aj notifikácia, ale súčasne, keďže som v aplikácii, tak vlastne dal som si iba refresh, vidím, že ma tu čaká toto na podpis, dám si podpísať a vlastne ja viem mať automaticky vložený podpis, ja už sa nemusím overovať SMS-kou, dôvod je jednoduchý, ja som ten, ktorý vytváral ten dokument, ja som ako keby vlastníkom licencie, to znamená, že viem tam mať automatizáciu nastavenú tú ďalšiu a tým pádom gratulujeme, daný teda dokument bol podpísaný. A teraz všetkým zmluvným stranám príde ten dokument podpísaný do mailu, takže si ho každý vie stiahnuť. Nemusí čakať, je podpísaný, viem si ho uložiť. Zákazník si ho vie uložiť, kde potrebuje, do svojho interného systému alebo podobne. Takže mne už prišla tá mailová notifikácia. Tu keď sa prepnem, mám ešte koľko? 6 minút.
Takže tu je ten dokument, vieme to posielať ako prílohu alebo nejaké zabezpečené, že to nepríde ako príloha. Ja si daný dokument stiahnem a to, čo som spomínal, pardon, a to, čo som spomínal, tak sa pozrieme na tú kompletnú auditnú stopu. To znamená, samotné PDF mi začne validovať, že či všetky podpisy sú validné. A tu vidím ten podpisový panel, ktorý bol aj v prezentácii a vidím tu všetky informácie o tom danom podpise a tak ďalej a tak ďalej. S tým, že vlastne keď si kliknem na samotný podpis, no, môj starúčky počítač už, na notebook, tak vidím tu nejaký podpisový panel, vidím tu všetky informácie, vidím tu certifikát a tak ďalej, detailný report a proste ďalšie všetky veci a informácie. S tým, že na ten dokument potom vidíte zašifrovaný, zahešovaný, je daný ešte kontrolný list. Prepáčte, že takto sa rýchlo klikám, ale pre krátkosť času, tak vám chcem ukázať toho čo najviac. A k tomu je daný kontrolný list, to znamená tá spomínaná kompletná auditná stopa, na ktorej je tiež daný certifikát, to znamená konkrétne pečať. A tu vidím typ dokumenty, aké som vložil ID dokumentu, že bola zapnutá pečať, certifikát, časové razítko, dokedy to mal podpísať, za navrhovateľa, to znamená za vás, kto by to podpisoval, z IP adresy, kedy to podpísal, za protistranu, všetky informácie, všetko prebehlo v poriadku, že tu nebola žiadna príloha daná a to je celá história dokumentu od jeho vytvorenia až po jeho uzavretie. A my sme poskytovateľom aplikácie na samotný podpis. Nad nami je vždycky vyššia autorizačná jednotka a tá vyššia autorizačná jednotka musí byť, alebo ten tzv. Dôveryhodný poskytovateľ služieb musí byť zapísaný v Bruseli v Európskej komisii. Pre nás je to prvá certifikačná autorita, ktorá je v Česku, ona je na Slovensku, v Nemecku, neviem, ona je jedna z najväčších. Je úplne jedno, kde leží, v ktorej krajine z týchto z Európskej únie, z tohto listu, Trusted listu. Dôležité je, že takto podpísaný dokument je potom právoplatný v rámci celej Európskej únie, Ameriky, Českých, azijských, afrických krajín. Takže asi takto by som vám povedal. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a ak sú ešte nejaké otázky, tak ešte máme nejaký priestor. Ale šerujem obrazovku. Neviem, či ju zdieľate, ale ja ju nevidím. Neviem teda ako ostatní účastníci. A Vy videli ju ste to, čo nezdieľate? som... Nie. Teraz nezdieľate nič. Teraz nie. Nie, dobre, super. A predtým ste videli to, ako som podpisovala. Áno, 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 áno. dobre. Takže Áno, nie, to teraz bolo, už to bolo nezdieľam. všetko v poriadku. Áno, áno. Takže kľudne, ak majú účastníci nejaké otázky, kľudne sa môžu pýtať. Orientačná závisí, ako je tu nejaký chat, tak pozerám, že nejaká orientačná cena závisí od toho, že aké moduly potrebujete, pretože máme to postavené v rámci licencie, ktoré je na neobmedzený počet užívateľov a potom počet dokumentov, koľko sa ročne podpíše. S tým, že sú tam ďalšie možné nadstavby, takže to by som skôr dal na potom individuálne stretnutie, pretože vždycky tú cenu ponuku, respektíve tú licenciu si nastavím podľa vašich potrieb. Že či to chcete aj integrovať s ničím, alebo proste na takto samotne využívať. Čiže ja vám môžem zasadiť tú prezentáciu, na konci sú moje kontaktné údaje, takže viete ma kedykoľvek kontaktovať. Áno, to určite vlastne na tom, ako sme sa dohodli, neviem teda, že či vám bude lepšie, že vy ju Ja vám ju rozumíte. pošlem a vy to rozdistribujete. Dobre, jasne. Ďakujem. Tak ak prípadne nie sú už nejaké ďalšie otázky, tak ja by som sa teda v svojom mene, aby som sa teda najskôr ešte predstavila, som tiež súčasťou Bratislavskej regionálnej komory, volám sa Dominika Dudášová a teda aj v mene svojom, aj v mene komory by som sa teda chcela poďakovať všetkým účastníkom za účasť a samozrejme aj vám Tribus vám za prezentáciu, aj za teda tento veľmi prínosný výklad.
Verím teda, Mhm. že všetci účastníci sa dozvedeli, čo potrebovali. V prípade teda, ako ste už povedali, vedia vás potom už kontaktovať nejako osobne. A teda taktiež, aby som aj povedala dôležitú informáciu, tak tento meeting bol teda nahrávaný, čiže bude všetkým účastníkom, aj tým, čo sa nemohli zúčastniť, bude teda zaslaný aj spolu s tou prezentáciou od vás. Super. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne a teda prajem ešte pekný a úspešný deň a celý týždeň. Pekný deň. Ďakujeme. Majte sa, Ďakujeme, dovidenia. dovidenia. Nie. Ďakujeme veľmi pekne. Pekný deň, dovidenia. Ďakujem Dovidenia. veľmi pekne. Dovidenia.